Ahojte, ja som Vicky a vítam vás pri sledovaní môjho videa. V tomto videu vám ukážem 5 projektov, ktoré si môžete vyrobiť z papierových roličiek. K prvému projektu budeme potrebovať rolku, vošipásky, ceruzku, orezávač, nožnice a špendlíky. Ako prvé si vyzdobíme našu rolku. Ak nemáte vošipásky, kľudne použite farebné papiere alebo iné dekoračné materiály. Keď máme rolku vyzdobenú, vezmeme si svoj telefón a obkreslíme ho. Vystrihneme vyznačené časti. Buďte veľmi opatrní. Nakoniec si vezmeme špendlíky a vytvoríme z nich malé nožičky. Takto jednoducho sme si vytvorili krásny stojan na telefón. K druhému projektu budeme potrebovať rolku, vošipásku, stužku a nejaké malé predmety, ktoré chcete zabaliť. Ako prvé, rolku jemne sploštíme. Teraz je čas na výzdobu. Môžete použiť vošipásku ako ja, alebo použiť kľudne aj baliaci papier. Keď sme s výzdobou hotoví, okraje rolky nahneme dnu a týmto vytvoríme tvar malej krabičky. Drobnosti ako balzamy na pery alebo lak na nechty sa sem krásne zmestia. Teraz stačí previazať stuhou a náš malý darček je hotový. Na ďalší projekt budeme potrebovať rolky, zošívačku na papier a nožnice. Rolky jemne sploštíme a nastriháme na rovnaké pásiky. Keď máme pásiky hotové, zošívačkou na papier ich spojíme pri okrajoch a postupne vytvarujeme kvetinky. Je to naozaj veľmi jednoduché, netrvá to ani len minútu. Z takýchto kvetiniek si môžete pripraviť viac druhov, kusov a vytvoriť z nich dokonca aj koláž. Na krmítko pre vtáčiky budeme potrebovať rolku, semiačka, nožnice, med a nejakú podložku. Krmítko vytvoríme tak, že na rolku budeme postupne nanášať med a pritlačíme na ne zrniečka. Ja tu teraz konkrétne používam zrniečka pre škrečkov, pretože tento malý projekt nepoteší len vtáčiky, ale aj vašich domácich maznáčikov. Malým hlodavcom ale nedávajte takúto ňamku príliš často, pretože med môžu len v malom množstve. Tento posledný projekt je skôr tip ako výroba, pretože tu naozaj netreba čo vyrábať. Jednoducho použite papierové rolky na uskladnenie a organizáciu vašich káblov. Môžete ich samozrejme aj vyzdobiť, poprípade doplniť štítkami, napríklad USB kábel alebo kábel na notebook. Ďakujem pekne za pozretie. Do komentárov určite dajte vedieť, ktorý projekt sa vám najviac páčil. Teším sa na vás v novom videu. Ahojte!